Co se stalo za poslední rok na Slovensku? Jak probíhá vládní útok na instituce a jaká je atmosféra ve společnosti? A jak se ze slovenského vývoje můžeme poučit? O tom si budeme povídat s dnešními hosty, studentkou sociologie a politologie, aktivistkou Barborou Hudákovou. Tady si dovolím sám sebe opravit. Během natáčení jsem špatně uvedl jméno hostky. Ve skutečnosti se jmenuje Barbora Haulíková. Pardon a už zpátky k poslechu. A historikem z Univerzity Jana Amose Komenského v Bratislavě Matějem Ivančíkem. Krásný dobrý den a dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, dobrý den. Díky za váš čas. Chci se zeptat, jak dlouhá byla vaše dnešní cesta sem? Moja dnešná cesta sem nebola veľmi dlhá, ale teda cesta do Prahy bola trošku dlhšia, ale vynikajúca. Ja sa vždy do Prahy strašne teším, mám tu strašne veľa známych a kamarátov, takže a všetko to prebehlo úplne hladko. Děkuji. Ja už tu pár rokov žijem, takže ja som to nemala ďaleko z domu. Já se ptám, protože prostě se budeme o té slovenské cestě dneska povídat. A zajímalo by mě, co jste dělali loni 30. září. Jak vám bylo ráno a jak vám bylo druhý den? Cítím, že to je downer na začátek tahle otázka. Ja možno trošku optimistickejšie. Ja som teda ako sledovala celú noc, čo sa deje stále s nejakou ako nádejou a potom, keď už bolo jasné, že tam tá nádej nie je, tak som začala rozmýšľať, ako ťažké je získať české občianstvo. a práve sme s priateľom vlastne riešili, či nám svadba pomôže, alebo nie. Takže vlastne ako som mala najbližšie v živote k zasnúbeniu. No. Díky. Ja už som bol ženatý vtedy, takže... ale teda tiež som to ako sledoval a potom ráno viem, že som iba tak ako sucho utrúsil nejako, že tak to proste nevyšlo nejako a že jednoducho bude treba nejako niečo sa s tým vyrovnávať a ísť ďalej. Ale teda ako potešujúce to nebolo určite. My si budeme teďka povídat o slovenském scénáři. O tom, co se odehrálo poslední rok na Slovensku. A klidně si myslím, že můžeme cílit diváka, který se to dozvěděl před 14 dny, že nám to třeba v Česku taky hrozí. A to by mě na začátku úplně nejvíc zajímalo, co se teda stalo za ten poslední rok od vítězství Smeru v parlamentních volbách. Stalo sa to, že človek, ktorý mal niečo, čo chcel, cítil, že chce pomstu, dostal na ňu možnosť. By som to možno tak povedal. Ja by som s týmto by som určite súhlasil a možno by som tomu ešte dodal, že stalo sa to, že vlastne sa ukázala sa nejaká politická sila a ľudí, ktorí jednoducho sú nespokojní s vecami a ukázalo sa, že títo ľudia vlastne nemajú ako keby úplne problém spracovať všetky veci, ktoré dajme tomu nie sú úplne v poriadku a zároveň by som ale povedal, že do istej miery tento pocit je legitímny ako keby týchto ľudí, že určite proste majú na to svoje dôvody tí ľudia nejako. Takže a postupne vlastne nikto netušil, čo sa bude diať ako keby, že co se teda v praktickém světě stalo? Co se týče médií, co se týče institucí, co se týče atmosféry ve společnosti? No tá atmosféra v spoločnosti, to je taká tá zásadná vec, ktorú aj ja ako človek, ktorý už tam ako nie je dennodenne, tak vlastne ako cíti a cítim to aj sem na tých ďalších študentov, ktorí sem prichádzajú, že vlastne ako strašne to upadlo, že vlastne ako taký ten pocit tej nádeje, že možno nesúhlasím s tým, čo sa teraz deje, chcel by som to inak, mám nejaké iné hodnoty a tak ďalej. Tak vlastne ako, že vždy je to také, že dobré, tak možno vláda ako nerobí to, čo ja ako mám nejakú svoju predstavu o tom, ale vlastne stále tam cítim to, že no však budú voľby, veď budem proste, neviem, občiansky aktívny, viem niečo zmeniť časom napríklad. Ale tá nálada, ktorú ako ja cítim, aspoň v tej ako určitej časti toho Slovenska, pretože predsa len nemôžem za to úplne hovoriť, lebo väčšinou hovorím s ľuďmi, ktorí práve ako už ušli, ktorí už stade odišli a ktorí to už nejakým spôsobom viac či menej vzdali podľa toho, či sa teda chcú vrátiť, alebo nie jedného dňa. Ale vlastne ako áno, to, čo bolo cítiť, vlastne bola presne taký ten ako
ten úpadok proste ako tej nejakej nádeje, tej snahy na to, že niečo dokážem zmeniť. A zároveň vlastne ako čím dlhšie to trvá, čím viac vidíme ešte väčší rozklad tých inštitúcií proste v kultúre. A tak to sú tiež ľudia, ktorí ako veľmi, veľmi vnímajú práve aj tú kultúru napríklad. Tak vlastne akože, a to sa stále stupňuje. Že to bolo zo začiatku ešte také, že aj ja som im hovorila, a ja nie som zrovna optimista, ale ja som im hovorila, že to nebude také zlé. A vlastne teraz to, čo vidíme, je vlastne len to, že tí ľudia potom do toho hlbšie padajú. Hej, súhlasím, ako ono to je tým, že asi všetci žijeme v nejakých bublinách, dajme tomu, tak ako cítime tie veci koncentrované a intenzívne a z tohto hľadiska vlastne práve tá časť spoločnosti, ktorá je teraz nespokojná s politickou situáciou na Slovensku a myslím si, že to nejde nevyhnutne podľa tých ako keby línií vlastne vláda versus opozícia. A myslím si, že určite aj mnohí voliči súčasnej koalície sú nespokojní. Ale je to zrovna v podstate tá kultúra, kde to je také najvypuklejšie, ako keby najviditeľnejšie možno. Pretože to, čo robí vlastne ako keby segment za kultúru, tak to si myslím, že je do istej míry jako bezprecedentné trochu. A pojďme být konkrétní. To znamená teda výměna ředitelů těch klíčových institucí, v podstatě okamžitá, dosazují se lojální lidi, to je ta hlavní kvalifikace. Ono se to ale děje i v jiných sférách společnosti, ale tady je to teďka opravdu hodně markantní, je to hodně vidět. V tej kultúre je to markantné hlavne kvôli tomu, že naozaj ako na tých ľuďoch vidno, že nevedia, čo robia. Že je tam ako, je to kombinácia vlastne ako nejakého nevyznania sa v tom samotnom obore, v tom, ako to funguje, ale zároveň spojení so snahou proste ako nenaučiť sa to. A robiť to po svojom. A vlastne ako tam niekedy naozaj vidno, že ako ide niečo, to nie je len tá neschopnosť, že je to naozaj nejaký ako zlý zámer proste in first place. A ja si myslím, že zase ako často, keď hovoríme o tej spoločnosti, tak hovoríme práve o tom rozdelení na tú opozíciu, na tých podporovateľov tej vlády, ale ja si myslím, že ako dôležité je nezabúdať naozaj na tú obrovskú časť spoločnosti, ktorá to jednoducho nerieši, ktorú politika nezaujíma, ktorá ten názor nemá, ktorá nechodí voliť. A si myslím, že práve ako aj to, čo sa deje v kultúre, lebo často práve ako sa o tom Národná galéria a Národné múzeum, veď to je ako tam, kde Bratislavčania chodia a liberálni kavičkári a tak ďalej. Ale vlastne oni zatvárajú tie múzeá v regiónoch. Zatvárajú ich proste po tom území a to sú malinké mestá, to sú proste dediny, to sú kaštiele, ktoré zatvárajú. A toto si myslím, že je niečo, čo by naozaj mohol vnímať práve aj ten človek, ktorý možno ako na prvom mieste pre ňoho nie je politika, nie je to niečo, čo on nejako potrebuje sledovať, napríklad možno nechodí voliť. Ale vlastne ako všimne si, keď to jedno múzeum široko ďaleko, kde možno chce zobrať deti, chce zobrať vnúčata, sa zavrie. Takže to je možno zase na druhej strane, ako je to najvypuklejšie práve aj v tom, že to nevníma len tá určitá časť spoločnosti, ktorá by to vnímala tak či tak, ktorá vlastne vníma aj tie ostatné aspekty. Ja by som práve z tohto dôvodu ako keby na jednej strane možno začal byť trochu optimistický, ako keby, lebo práve to, že sa to deje ako keby mimo Bratislavy v prípade niektorých naozaj významných inštitúcií, ktoré sú ako regionálne, tak si myslím, že tá skúsenosť toho, že dajme tomu, že tam nemôžem zobrať tie deti do toho kaštieľa alebo do tej lokálnej galérie, tak si myslím, že je svojím spôsobom, alebo minimálne má potenciál ako politizovať nejako. A ešte by som možno povedal, že ja si nemyslím nevyhnutne, že to robia so zlým zámerom, ako keby, že ja si reálne myslím, že oni si skutočne myslia, že robia dobrú vec, ako keby. A to súvisí podľa mňa s tým, že tá polarizácia je ako prítomná aj v tom, že oni ako proste to považujú ideologicky za správnu vec, vlastne to, čo robia, a vlastne to, že to vedia politicky skapitalizovať nejako, to je druhá vec, samozrejme, že konkrétni ľudia môžu mať nejaký zlý zámer, ale jednoducho ten boj proti takému ako slamenému panákovi, liberalizmu a progresivizmu a tak ďalej je pre nich niečo, čo ich legitimizuje v očiach mnohých voličov a voličiek. Takže si myslím, že
určite sú ľudia, ktorí to robia so zlým zámerom, ale tých by sme možno našli aj na druhej strane nejako, čiže tam by som ako nechcel, ale skôr ako je problém s tým konceptom, možno by som súhlasil s tým, že oni absolútne netušia a nechcú sa naučiť, ako keby, hej, proste, že prečo je niektorá vec problematická, hej. A jak teda oficiálně prodávají ty důvody? Je to jako ekonomické opatření, nemůžeme si dovolit vydržovat muzeum, musíme osekat Národní galerii, nebo je to jako, jo, kde na tom teda vytřískají ten politický kapitál? Nebo je to fakt jenom trolení a je to toho, že opravdu věří tomu, že my to tady zrušíme a ta druhá strana bude řvát a to vlastně toho politika legitimizuje. Protože myslím, že od prvního zvolení Donalda Trumpa je trolení jako najednou legitimní politický nástroj. Říkáme, jo, koukejte, jak oni teďka řvou. To je skvělý. Hej. Ak môžem, tak ono je to podľa mňa kombinácia, akože do veľkej miery a plus v podstate ako ten politický krok asi vždy fungoval tak, aj keď sa pozriete na normalizáciu, že áno, že bol nejaký ideologický nepriateľ, dajme tomu, ale v konečnom dôsledku tých ľudí vyhadzovali alebo teda perzekvovali na základe nejakých finančných auditov a na základe nejakých akože veľmi praktických ako keby vecí, ktoré mohli potom ľuďom aj povedať, že pozrite sa, oni spreneverili peniaze, oni ukradli verejné zdroje a tak ďalej. Čiže a keď robíte niekde audit, tak vždy nájdete nejaký chýbajúci cent proste niekde, hej, akože to sa proste nedá bez toho úplne. Čiže je to podľa mňa kombinácia. A určite ako je tam aj ten ideologický aspekt a teda veľmi súhlasím s tým, že ako samozrejme, že je to proste kombinácia niečoho, ale zároveň potom ako vidíme, že tie peniaze nalejú do hymny, hej. Takže ako ono to zase úplne určite nie je ako, netočí sa to len okolo peňazí a myslím si, že vlastne ako taký ten ideologický potom v tom, že teda však vlastne pani ministerka to ako vyjadrila, hej, to bolo ako kultúra má byť slovenská a žiadna iná. Jasne. Pretože vlastne ako akýkoľvek ten aspekt, ktorý tam je proste z nejakých západných krajín, tak vlastne automaticky je to presne to, čo liberalizmus a tak ďalej, to nám doniesli a to nie je naše a tak ďalej. Čiže vlastne ako oni vlastne, to čo ja vnímam je to, že národniari a ničia Národnú galériu. Ono to ako naprvú vlastne znie strašne paradoxne, ale to, čo vidíme, je naozaj ako taká tá snaha potom, ja si myslím, že oni to ako nechajú to proste padnúť a potom to ako postavia naozaj na tých krojoch. A ja teda akože nemám nič proti folklóru, len jednoducho ako mať Národné múzeum, Národnú galériu ako založenú vlastne len na tomto, osekanú vlastne akýchkoľvek súčasných umelcov je vlastne ako je extrémne škodlivá záležitosť, pretože to, čo vidíme, že ono sa to netýka len tých veľkých inštitúcií, týka sa to naozaj aj tých grantov, týka sa to tých nefunkčných komisí, v ktorých sedia ľudia, ktorí nemajú mail, takže komisia nie je schopná zasadať. Čo je vlastne ako absolútne paradoxné, čiže tie peniaze sú možno na tejto strane skôr ten ako argument nejakým spôsobom, alebo nejaký ako problém, že chceme si teda chrániť peniaze, ktoré tam máme a nechceme ich dávať tým umelcom. Nie je to možno až tak v tom prípade vlastne ako tej existencie samotnej tej galérie. A jak ale navléknout třeba dosazení loajálních lidí do tajných služeb nebo zrušení speciální prokuratury na tohleto vlnu toho levného nacionalismu? To přece nejde, ne? Jak tohle to jako vysvětlují, jak tohle prodávají té veřejnosti? Paradoxne prostredníctvom ľudskoprávneho diskurzu. A tam tiež musím povedať, že oni ako do istej miery majú k dispozícii pochybenia predošlej vlády. Totálne diletantstvo v mnohých veciach samozrejme a nejaký ako narcisizmus, hej, ktorý ako hnal v podstate aj pomerne rozumných ľudí k zvláštnym krokom, najmä v súvislosti s tými protikovidovými opatreniami a jednoducho oni proste si prečítali ústavu a povedali, že jednoducho niektoré veci sú problematické a začali sa stavať do pozície ochrany vlastne ľudských práv. Tých konkrétnych ľudí väčšinou samozrejme, ale je fascinujúce, že im ako keby bolo umožnené túto iniciatívu prebrať. Ako keby, hej, že to sa mi zdá ako veľmi ako znie to paradoxne. No. Je to hlavne, ja vnímam aj takú tú ako politickú kultúru, ktorá vlastne ako na Slovensku je nejakým spôsobom ako
obrátená trošku na hlavu, hej, že to je vlastne presne takéto to socialistické, ako kto nekradne, okráda svoju rodinu, hej. Čiže vlastne ako my sme sa toho v skutočnosti, ja osobne myslím, že sme sa toho nikdy úplne nezbavili. Že vlastne stále to tam v nás je, že vlastne dať to kamarátovi, a veď aj ja by som to dal kamarátovi, keby som na jeho pozícii. Že vlastne akože časť ľudí, určite nie všetci, určite to nechcem dovšeobecňovať, ale ako časť ľudí toto vlastne ako nevníma ako problém v skutočnosti. Pretože stále je tam aj takéto, potrebujem niečo vybaviť, donesiem tú fľašu, donesiem tú bombonieru proste na ten úrad, alebo niekam, alebo zistujem, kde má môj kamaráta, pretože viem, že takto aj reálne niečo rýchlejšie vybavím. A to je vlastne to je riziko toho malého štátu, zároveň ako spojení s týmto naozaj, s tou kultúrou toho, kto nekradne, okráda svoju rodinu. Myslím, že to je generační věc do nějaký míry. Mám svoji zkušenost, kdy prostě mám malou produkci video a ve chvíli prostě se nám začaly agentury říkat o kickbacky, tak jsme 4 společníci prostě šli všichni nezávisle se svými rodiči, zeptat se, co si o tom myslí, a všichni jsme se vrátili do kanclu s tím, je to normální, nedělejte vlny, jestli chce jenom 10%, tak to je ještě dobrý. Takže myslím, že nebo doufám vlastně trochu, že tohle je teda generační věc, aspoň u nás. Ale vidím u vás trochu víc skepse teda. Ja si myslím, že aj ten náš pocit toho, že je to generačná vec, môže do nejakej miery naozaj prameniť z tej bubliny. Z tej bubliny, ve které žijeme. Pretože naozaj ako ja to vidím tiež na mojich blízkych, ja to tiež vidím na ľudí v mojom okolí, že by sa za toto v živote nepostavili. A na druhú stranu ako otvorím tie sociálne siete a proste ako vidím tých mladých ľudí, ktorí vlastne ako uvažujú takto. Přetočil bych kolem dějin o kousek zpátky a ptal se a hledal, jak se vlastně teda tohle mohlo stát. Kde se bere tahle ta nespokojenost, kde se bere ten pocit nereprezentace od těch elit? Jak hluboko to sahá? Hlboko, hej, v podstate, alebo teda teoreticky my vieme spraviť ako keby ten začiatok kdekoľvek, hej, ale myslím si, že taký ten základný, alebo takto, možno to má viacero rovín. Jedna vec je vlastne ako ekonomická nereprezentácia. Proste sú tu akože tí takzvaní porazení vlastne, ako keby, ktorí jednoducho neťažili z tej transformácie po novembrovej, po listopadovej, teda akože nedávno pár rokov dozadu vyšla kniha rozhovorov s ministrom financií slovenským Ivanom Miklošom, ktorý vlastne bol do veľkej miery zodpovedný aj za vlastne ekonomickú transformáciu po 89. Najmä v tých prvých rokoch a potom teda neskôr po 98. a najmä 2002. A on teda v podstate akože povedal, že všetko by robil tak isto, ako robil predtým. A jediné, čo by možno urobil, je, že by tých ľudí viacej potlapkal. Ako keby, že by im ako povedal, že my s vami súcitíme. Hej? A to sa mi zdalo také ako symptomatické k tomu, že stále ako keby nereflektujeme, že do akej miery vlastne tá ekonomická transformácia mohla ľuďom zobrať nejakú dôstojnosť, ktorá nebola nevyhnutne naviazaná len na ekonomické rozmery, ale jednoducho ako dôstojnosť práce, dôstojnosť nejaké ako keby nejakého sociálneho kapitálu a takéto veci. A myslím si, že do veľkej miery sa tento aspekt následne potom politizoval v rôznych teda skupinách politických rôzne. No a na jednej strane to boli tí ešte v 90. rokoch, respektíve na prelome 90. 2000 rokoch sa vlastne aj v rámci nejakých sociologických prieskumov ľudia delili na tých, ktorí sú akože hodní slobody, ktorí dokážu vlastne sa postaviť ekonomicky na nohy a tak ďalej. A potom tí, ktorí chcú vlastne nejaké večné istoty a vlastne nie sú hodní slobody a tak ďalej. A myslím si, že toto je veľký problém, ktorý do veľkej miery kapitalizoval jednak Vladimír Mečiar samozrejme a potom to kapitalizoval aj Robert Fico, ktorý v podstate svoju prvú premiérskú ako keby periódu založil na odmietnutí vlastne tej ekonomickej transformácie. Áno, minimálne v tej deklarovanej rovine. Takže ja si myslím, že toto je veľmi dôležitý faktor. No a potom si myslím, že taký konkrétnejší moment je určite obdobie po finančnej kríze a rozpad vlády Ivety Radičovej ako keby a zároveň demonštrácie proti tzv. Kauze Gorila, alebo nie, tzv. Proti kauze Gorila, kde vlastne sa to kvázi
etablované pravicové spektrum v podstate rozpadlo úplne ako keby a to Robert Fico jednoducho politicky využil. A myslím si, že odvtedy vlastne ako keby nie sme konfrontovaní takou klasickejšou, vyvažovacou právoľavou politikou ako keby. No a já doplním pro posluchače, že kauza Gorila je teda rozkrytí masivní klientelistické sítě, která propojuje politiku a biznis. Jenom ktorá sa týkala vlastne najmä tých pravicových subjektov, ale samozrejme aj Roberta Fica. Ako keby, čiže, no. Ja možno len doplním k tomuto, že ja si úplne ako nemyslím, že vlastne to nejaké pravoľavé ako delenie je vlastne potrebné. U nás je hlavne ako taký ten veľký rozdiel, ktorý vnímam práve oproti tej českej politike, je vlastne to, že my tie etablované strany vlastne nemáme. Hej. Je to ten Smer. Ale vlastne akože takéto typické delenie proste ODS, ČSSD a tak ďalej. Samozrejme aj u vás sa to mení, je tam to áno a tak ďalej. Ale vlastne ako my sme toto nemali proste už na začiatku. Že to bolo ako padol Mečiar a zase to bolo a iná strana zrastla a tak ďalej. Čiže u nás to ako nikdy nebolo vlastne tak silne delené. Bolo to vždy delené, že samozrejme opozícia, koalícia a tak ďalej, ale vlastne nebolo to ideologické až tak. Bolo to skôr možno rozdelenie na nejakých princípoch demokracie. Že to nebolo až tak o tých ekonomických otázkach často. A možno by som sa trošku ešte vrátila do tých 90. rokov, pretože vlastne ako to, čo vnímam aj tu v Čechách často je to, že si veľa ľudí neuvedomuje, ako odlišná tá transformácia u nás v skutočnosti bola. Že tie jej dopady sú ako, tie jej dopady u nás sú proste horšie ako v Čechách. Bol to naozaj zároveň ten štát proste ovládaný mafiou vlastne, a ešte nie tou politickou, ešte vlastne ako presne takou tou 90-kovou, tou skutočnou v tých šušťákových vestách. Jasne. Tak vlastne a to, aký vplyv mali na tú politiku, to, aký vplyv vlastne mali na tú transformáciu ako takú proste. Že oni na tom vyrástli, na tom im to vlastne bolo umožnené. Znamená, že naozaj zatiaľ, čo tá transformácia samozrejme aj v Čechách mala veľa negatívnych dôsledkov, tak na tom Slovensku sú to naozaj ako vyľudnené oblasti, sú to rozpadnuté fabriky, ktoré vlastne ako oni boli zapojené do tej privatizácie práve vlastne ako s tým, že sa počítalo. S tým, že s nimi nič nebude. Že tam v skutočnosti ako tá súťaž nebola. A tak ďalej. Čiže vlastne aj tie dopady potom sú tým pádom horšie. A my si kolem toho točíme, že jako ti lidi se necítí odstrčeni neprávem. Že mají vlastně dobrý důvod se takhle cítit. Řekli jste, promiňte. Ja len, že a to v kombinácii vlastne s tými ako nikdy nevybudovanými inštitúciami. A k tomu se chci pomalu propracovat. Jakože, jak je možný, že se to vlastně stalo takhle rychle, ten poslední rok? Jak je možný, že to nabralo takovýhle spát? Je to právě v těch institucích? Ja si myslím, že je to v tých inštitúciách, pretože ako to, čo vidíme vlastne je od naozaj tých 90. rokov vlastne ako tam nebola nejaká väčšia snaha ako pretransformovať tie inštitúcie. Že je to proste, je to prokuratúra sovietskeho typu. Je to tajná služba, ktorá vlastne ako, to si presne spomínal vlastne, že ako je možné, že to je tajná služba, ale ako Siska jednoducho vlastne ako únos prezidentov syna v 90. rokoch, ona sa nezmenila. To je vlastne ako politický orgán. To bolo vidno vlastne aj za predchádzajúcej vlády, kedy to vlastne využíval Boris Kollár práve. Že vlastne ona ako tá Siska sa vlastne ako nikdy nestala tou tajnou službou v tom ako pravom slova zmysle, v tom toho európskeho typu, ale vlastne presne zostala nejakým nástrojom, proste, ktorý politici môžu proti sebe využívať a proti svojim nepriateľom. Tyhle věci se těžko mění, že? Protože ti, kteří jsou u moci, mají najednou silný nástroj a nebudou se ho chtít vzdávat. Jasne. Ja si práve preto myslím, ako keby, že ja súhlasím s tým, že to pravoľavé delenie samozrejme do veľkej miery ako schematické a nedáva to úplne zmysel, hej. Ale na druhej strane, že to označenie tej lavice napríklad sa používalo v podstate na ako keby politický boj proti Mečiarovi napríklad. Hoci teda on mal ako veľmi ďaleko od lavice, akejkoľvek v podstate. Ale jednoducho bolo to práve spájané s tým, že po 89. vlastne, alebo teda po 90. 91. hlavne, tie strany, alebo tie subjekty, ktoré boli ochotné prijať vlastne tú ekonomickú transformáciu v tej tzv. Šokovej forme nejakej, tak boli označované za demokratické, ako keby. A tie, ktoré neboli,
ono sa to samozrejme nabalovali, tak boli označované za tie, ktoré chcú vlastne pokračovanie nejakej totality a tak ďalej a tým pádom nedemokratické. A podľa mňa práve toto označovanie demokratické versus nedemokratické nahradilo do veľkej miery ten ako keby pravicovo-lavicový, ako keby tú dichotómiu nejakú. Ale ono to má aj svoje ako negatívne implikácie, že čokoľvek, ktorákoľvek strana urobí vlastne, tak je hneď považované za nedemokratické napríklad. Napríklad v podstate, keď sa Smer v druhej vláde svojej ako keby snažil zavádzať progresívnu daň, ako keby, čo je úplne legitímne ekonomické opatrenie, ako keby, ktoré ľavicové strany ako bežne robia, hej. A v podstate ten diskurs okolo toho bola úplná hystéria, že vlastne, že sú to bolševické maniere a tak ďalej. Hej. Čiže ako myslím si, že tá polarizácia tam bola už vtedy veľmi viditeľná aj v takých legitímnych témach, proste, ktoré jednoducho, áno, to sú není veci, ktoré by ako nevyhnutne ohrozovali inštitúcie, hej, trebárs, áno, že je to niečo, čo v podstate patrí do toho politického repertoára. Ale tým, že sa ten diskurs ako keby lámal na tom, či je niekto vlastne ekonomicky pravicový alebo lavicový, bolo spojené s tým, či je demokratický alebo nedemokratický, tak si myslím, že obidve strany toho konfliktu majú na tom ako keby rovnakú nejakú vinu, v tom zmysle, že ako živili tento konflikt, proste demokracia versus antidemokracia. A ja si myslím, že to v podstate umožňovalo potom aj tomu Mečiarovi, aj tomu Ficovi ako keby sa vykašľať na tie inštitucionálne proste transformácie a tak ďalej, že to veľmi, veľmi radi privítali, že v podstate existuje iný typ konfliktu, ktorý môžu živiť. Ako keby, hej, čiže nechcem tým povedať, že majú rovnakú vínu na tom, ako keby, že povedzme tá vláda ako keby Mikuláša Dzurindu, povedzme, alebo potom Ivety Radičovej, akože nerobili také flagrantné proste porušenia, ako keby, hej, tých demokratických praktík. Ale ani sa veľmi ako keby úplne nesnažili v podstate odpútať sa od tohto konfliktného diskurzu nejako. Takže to možno iba tak na vyváženie trochu. Možná budeme vzpomínat na tady ty 2 roky, jako na přesně tu dobu toho návratu populistů a jejich jako pomsty. Tak za co se mstí teďka Robert Fico? Za to, že musel odísť. Za to, že musel vlastne odstúpiť za tie protesty a zároveň teda to, čo nasledovalo. To znamená naozaj za tie trestné stíhania proti jeho kamarátom, kolegom, ktoré teda ako väčšinou už úspešne boli zrušené. Proti vlastne aj on bol obvinený. Čiže proti tomuto ja si myslím, že vlastne aj preto tá polícia je vlastne tak na tom, ako je na to. Tie súdy sú vlastne ako presne veľkým terčom práve kvôli tomu, že vlastne toto je, ja si myslím, že je nejaká časť proste politiky Roberta Fica, ktorá je naozaj založená skôr na nejakej ako jeho predstave, ako by to malo byť a koľko by mal mať moci a tak ďalej. Ale vlastne toto by som možno z toho aj vydelila, pretože toto mi príde, že naozaj ako taká tá pravá pomsta proste v tom, že a vy ste proste toto využívali proti mne. Tak to je ako celý ten, vlastne ako tá predstava toho, že to naozaj bola nejaká vládna objednávka proste predchádzajúcej vlády na to, aby ich stíhali. Takže vlastne je to presne takéto, že ale vy ste to robili a teraz ako ja vám ukážem, že... To je teraz vlastne nedávno odsúdený Andrej Kiska. Áno, ako ja si myslím, že tá jeho pomsta má asi viaceré roviny. Jedna je taká úplne primitívna v podstate, hej. A druhá si myslím, že súvisí s tým, že sa pomstieva za to v podstate, ako bol donútený odísť. Ako keby, že to bolo... Že to odmítnutí a tá síla je něco, co v něm jako asi áno. Asi áno. Ako, netrúfam si to úplne ako zhodnotiť, ale myslím si, že bolo veľmi dôležité aj to, že ako jeho v podstate donútili odísť koaliční partneri, alebo minimálne jeden teda koaličný partner, ktorý jednoducho na základe svojej snahy byť legitímny pred svojimi voličmi proste poslúchol ľudí v uliciach ako keby, čo si myslím, že je úplne legitímny postup a takto by to malo asi prebiehať nejako, ale ako on na to nebol zvyknutý na takéto veci asi, takže pravdepodobne toto bral ako veľké poníženie.
Myslím, že jsme tak načetli zhruba ten obrázek a budeme ho prostě dál dovybarvovat teďka společně. A mě by zajímalo, v jakém stavu je teďka slovenská opozice. Jestli je to demoralizace, nebo jestli cítíte, že by tohle mohl být nějaký bod zlomu, kdy se dodá motivace, kdy přibydou lidi, kteří se budou hlásit do těch stran a budou chtít tu politiku reálně nějak od podlahy nebo od kořenů dělat. Ja som úplne nehovorila o bode zlomu. Ja to veľmi nemám rada, pretože ako tá politika stále plynie. To proste ako není tá predstava toho, že ako končia dejiny a teraz proste ako raz budeme mať dobrú vládu alebo raz budeme mať nejakú demokratickú vládu a tak ďalej. Tak ako, a my už sme sa vlastne raz toho Fica zbavili. To mal byť ten bod zlomu. A kde sme teraz? Hej? Čiže ono to stále plynie. Ale čo sa týka tej opozície, ja si myslím, že určite vidíme to, ako PSK rastie, ako Progresívne Slovensko rastie a je to niečo, čo ako ja teda osobne je asi jasné, že vnímam nejakým spôsobom pozitívne. Ale myslím si, že zase je tam ten problém. Ja teda nie som veľký zastanca toho, ako zjednotiť opozíciu. To je proste podľa mňa už strašne často opakovaná vec, ktorá vlastne nemá taký význam. Ale zároveň vidím problém v momente, ako na seba ako aktívne útočia. A vidím problém, keď sa proste ako postavia proste demokrati na tlačovku a povedia, že vlastne to, čo robí, alebo to bolo v rozhovore, teraz si nie som istá, ale akože a povedia, že proste ako, že Šimečka by sa mal ako oni potrebujú tiež hlasy a teraz ako, a s kým bude vládnuť, keď im zoberie všetky hlasy. A to akože to je definícia politiky. Hej, že ako on naozaj proste pracuje na tom, aby k sebe ako dotiahol tých voličov a potom vlastne ako čo ich má posielať preč, akože to mi príde vlastne úplne šialené aj z tohto pohľadu, že vlastne ako je tam nejaká tá väčšia strana, ktorá naozaj ako, a to je podľa mňa vec, ktorá nám vlastne ako chýbala nejakým spôsobom. Pretože to Olano vystrelilo tesne pred voľbami. To nebola nejako systematicky väčšia strana. Teraz to vidíme, že tá strana sa buduje. Teda akože pokiaľ to vydrží. Čiže zase ako už potom nejakí menší koaliční partneri a tak ďalej, ale ako pokiaľ oni mu budú vykrikovať, že im berie hlasy, tak potom tie rokovania o tej koalícii práve budú ťažšie. No. Chápu. Ako, ja absolútne súhlasím a ja si myslím, že konkrétne v prípade strany Demokrati, čo sú vlastne odídenci od Igora Matoviča, plus nejakí iní ľudia možno, tak to je až absurdné. Niekedy tie akože naozaj, oni reálne hovoria teda v podstate, že aby sa Progresívne Slovensko tak nesnažilo, lebo teda proste, že je to veľmi infantilné podľa mňa ako politicky vyslovene, že a nerozumiem tomu volaniu a potom to zbieha vlastne do toho istého, na čom vlastne vyhral Igor Matovič, a to je ako nejaká moralizácia a až ako keby nejaká karikaturizácia proste mafie, ako keby, hej, ktorá samozrejme akože nikto nechce podporovať mafiu, hej, v podstate, ale jednoducho ja si myslím, že oni svojou robotou dokonca vlastne ako vyzývajú tých ľudí, aby ako volili niekoho, kohokoľvek iného v podstate, čiže ale to je len tak ako nejaký osobný názor toto. Takže, ale myslím si, že ja súhlasím s tým, že vlastne to zjednocovanie tej pravice, ktoré sa tam dialo vlastne od toho 2010 roku a vlastne nikdy sa neudialo, ako keby, tak teraz si myslím, že konečne pochopili, že vlastne sa to nemusí robiť takto. Ako keby, že netreba volať po morálnom zjednocovaní všetkých slušných ľudí a tak ďalej, ale jednoducho treba robiť politiku proste. A myslím si, že napriek tomu, že mám nejaké výhrady, akože myslím si, že Progresívne Slovensko sa poučuje z niektorých vecí a robia veci ako keby profesionálnejšie. A to je no a napríklad aj v takých veciach, že sa ako reálne snažia budovať nejakú ako keby štruktúru. Čo si myslím, že je základ. Akože, no to je presne to vlastne, v čom bol ten Smer iný. Že naozaj mal tie regionálne štruktúry. Že naozaj akože často v tých médiách naozaj vidno len tú Bratislavu, ale ten Smer autenticky nie je len Bratislava. Sú to naozaj tie regionálne štruktúry, sú to tie mládežnícke regionálne štruktúry. To je silná vec, ktorá je na celom území. Zatiaľ, čo tie naozaj tie vlastne opozičné strany ako kedy, hej, ale vlastne ako v súčasnosti vždy tá nejaká ako opozícia proti Ficovi vlastne vždy boli
väčšinou boli, teda ako minimálne nikto nemal tak silné tie štruktúry. Často to boli naozaj bratislavské strany a keď mali niečo, tak to bolo ako, že tak to bol 1-2 ľudia, že to vlastne ako nikdy neboli skutočne také štruktúry po celom území. A v tom cítím teda záchvěv optimismu, že vlastně Smer takhle vychová tu opozici nebo dotlačí k tomu, aby jako začali tu politiku budovat od spoda. To je docela fajn. A taky možná si myslím, že jedna z těch lekcí tady těch 2 let bude, že prostě je potřeba představovat vize v politice a že jenom křičí, že ten druhý je špatný, prostě nebude stačit na ty hlasy. Ja si myslím, že je tam ešte vlastne ako keby rozdiel medzi touto Ficovou vládou a tými predošlými, ako keby, je v tom, že v tých predošlých vládach 3 vlastne, ale aj Mečiar pred ním vlastne boli schopní minimálne ako keby a nielen vyvolať zdanie, ale z časti aj reálne ako keby robiť takú tú takzvanú politiku sociálneho zmieru, ako keby, hej. A myslím si, že tá nálepka tej sociálnej demokracie ich k tomu vlastne ako keby priam ako vyzývala a v podstate sa svojím spôsobom mali isté témy, ktoré jednoducho neopustili, tým sa venovali systematicky a Robert Fico to mal pevne pod kontrolou v podstate. Teraz aj v súvislosti vlastne s problematickým rozpočtom samozrejme, ale aj v súvislosti s tým, že sa do veľkej miery asi sústredilo najmä na tie otázky pomsty a veľmi komplikovaná povedzme medzinárodná situácia, tak ja to tak vnímam ako keby, že do veľkej miery ako zabúda na túto svoju úlohu, ktorú mal, ktorá vlastne priťahovala mnohých voličov a to chápem ako istú šancu pre opozíciu vlastne ako privlastniť si tieto témy v podstate. Napríklad je to teraz vidieť, že keď štrajkujú lekári. U nás lekárske odborové združenie a je vyše 3000 demisí lekárov vlastne podaných a tak ďalej, čo je ako katastrofálna situácia. Že vypovedí. Demisie. Pardon, demisie, áno. Vypovedí, áno. Je to hezky. Vytvořený tím svým světem. To je politika. Vypovedí, áno. Tak v podstate si myslím, že je veľmi problematické pre vládu, ktorá sa kvázi zaštiťuje sociálnym zmierom, ako keby boli to väčšinou tie tzv. Pravicové vlády, ktoré vlastne museli riešiť takéto hromadné výpovede a štrajky, ktoré nie vždy riešili úplne demokraticky, tak v podstate teraz sa s týmto musí vyrovnávať Robert Fico, ktorý otvorene hovorí, že to nie je jeho téma napríklad. Čo si myslím, že bude musieť vynaložiť o to viac úsilia, aby to dokázal prekryť nejakými inými vecami. Aby na to ako voliči nereflektovali. Ale nie som si istý, či sa to bude dať. V jakém stavu jsou teďka slovenská média? Já vím, že jakoby hrály velkou roli v rozkrývání těch korupčních kauz, o kterých jsme se bavili. Mají dneska vůbec stejnou sílu na tu investigativu? A jak jsou to veřejnoprávní média? Tam je veľký rozdiel medzi médiami, možno v podobe nejakých ako webových portálov, nejakých ako médií v tohto typu internetových médií oproti napríklad televíziám. Pretože vlastne ako to, čo vidíme, je naozaj v televíziách to vlastne ako išlo hrozne dolu. Čo sa týka nejaké ako kvality práve kvôli tomu, že tam jednoducho, či už to bola situácia s Kovačičom v Markíze, ale vlastne to, čo vidíme, je to, že ten boj tam stále prebieha. Je to boj odborov proti tomu vedeniu, ktoré vlastne ako naozaj chce zasahovať do toho spravodajstva. Bolo to zrušenie politických debát, napríklad aj na televízii JOJ. Čiže vlastne ako tie najväčšie televízie u nás naozaj prakticky naraz po nástupe tej vlády začali presne ako a to je podľa mňa zase trošku optimistická vec, že my sme o tom vedeli, že tí novinári sa ozvali, že máme na sebe tlak, snažíme sa proti tomu niečo robiť a aj keď neúspeli, čo teda Michal Kovačič neúspel, ale nevzdal sa, že to bolo, že dobre, tak teda ako nepodarí sa mi zabrániť tomu, aby sa v tej Markíze stalo to, čo sa tam deje. Ale takže proste, dostal som výpoveď a teraz idem založiť proste ďalšie médium, idem posilniť proste túto časť.
a že to vlastne nevzdal. A toto je pre mňa ako veľký obdiv všetkým novinárom, ktorí vlastne ako do toho stále idú, pretože to akým tlakom vlastne čelia a čelili už v minulosti. Historicky, akým... Ako ja keď som ako čítala niektoré tie prípady, čo sa vlastne tým novinárom už ešte pred vraždou Jana Kuciaka ako dialo. Ako posielanie proste štátnych orgánov na deti, akože kde sme? Čiže ono ako ľudia, ktorí naozaj v tomto ako sú a robia to proste roky a 10 ročia sú pre mňa ako sú pre mňa úplne fakt ako to sú tí hrdinovia, to sú tí ľudia, ktorí naozaj v tom robia. Na druhú stranu to, čo vnímam, je vlastne tá silná polarizácia tých médií. To je to, že oni môžu robiť kvalitnú prácu a robia veľmi kvalitnú prácu, investigatívu, ktorú v tak malých krajinách, ako je Slovensko, ale napríklad aj Česko, nie je lacné robiť. To je tak finančne náročná záležitosť, oni popri tom ešte musia robiť publicistiku alebo musia proste robiť spravodajstvo, pretože jednoducho ako my sme tak malé krajiny, že tie médiá nemajú taký budget, aby si mohli dovoliť vyslovene investigatívnych novinárov, ktorí na pol roka zmiznú a potom prídu s nejakou veľkou kauzou, ako toto nie je Británia. Čiže ako trpí to aj týmto, ale vlastne to nevidno na tých výsledkoch, čo je pre mňa tiež magické, že tí ľudia to naozaj zvládajú a naozaj robia ako veľký kus práce, ale na druhej strane vlastne určitej časti spoločnosti je to jedno, pre určitú časť spoločnosti sú to klamstvá. Sú to proste ľudia platení zo zahraničia. Nie je to pre nich niečo, čo by bolo relevantné, nie sú ochotní tomu uveriť. A tam vlastne ako už v nejakom bode neexistuje toľko dôkazov, aby takýchto ľudí presvedčiť, pretože ich tie dôkazy nezaujímajú. A je to práve vlastne ako to, čo vidíme naozaj na tom rozdelení médií. Vidíme to na tom, komu dávajú vládni politici rozhovory. Ľuďom, ktorí za nimi prídu a prvá otázka je, ako sa máte. Čo naozaj je teda ako... Jak to děláte, že jste tak dobří? Práce. Áno, presne. Ako to všetko zvládate, to je úplne úžasné. Čiže akože takýto vrchol novinárčiny, no a oni jednoducho ľudia, ktorí tomu už podľahli, sa ťažko práve dostanú späť z toho. A to sú práve tie bubliny. To je aj bublina aj pre nás, ktorí ako pozeráme na vlastne tie dezinformačné médiá, vôbec tomu nerozumieme. Ale oni sa na nás dívajú presne rovnako. Plus je tam ako tie bulvárne médiá, ktoré ako ja teda donedávna ešte mám pocit, že si pamätám, že bulvárne médiá riešili naozaj ako bulvárne kauzy v zmysle ako nejakých celebrít a pseudocelebrít a tak ďalej. A teraz je to normálne, že je totálna propaganda proste akože vládnych politikov, ktoré to sa až nestačím čudovať, proste naozaj ako minister je vyrysovaný a ako kosí trávnik proste a takéto veci a iné veci a zároveň ako veľmi ostré útoky voči opozícii. Mám pocit, že voľakedy ako ten bulvár bol taký akože skôr padni komu padni trošku, akože vedel byť alebo možno v nejakej ideálnej predstave. Teraz, takéto, že čo nám zarobí. Čo nám zarobí, áno, ale teraz mám pocit, áno, že teraz je to také, že ako keby nie čo nám zarobí, ale ako spropagovať vládu tak, aby nám to zarobilo. Hej? V niektorých veciach. No a plus akože ja by som spomenul jednu vec, že ja mám trochu problém aj s tým takzvaným ako demokratickým komentariátom na Slovensku, akože, ktorý je podľa mňa ako veľmi sa pohybuje v nejakých rovinách proste morálky. Ako keby, že snažím sa čítať ako iné svetové médiá a tam nevidím tento rozmer, vlastne keď máte aj hlavných stĺpčekárov alebo nejakých ako ľudí, ktorí majú nejaké svoje dlhodobé segmenty, tak jednoducho zväčša je to nejaká analýza a na základe toho nejaký názor, ktorý ako prezentujem. U nás sú to väčšinou také ako česť výnimkám, ale také moralizujúce šplechy, ako keby do veľkej miery. Hej? Že v podstate ktoré naozaj proste rezonujú len v tej bubline. Proste, že jednoducho ja si prečítam ten stĺpček, aby som si potvrdil to, že vlastne týchto ľudí ako keby nemám rád. Ako keby, a to mi prípadá ako, nehovorím, že v prípade všetkých, ale je to veľká časť toho slovenského komentariátu podľa mňa. Ja by som sa ich možno zastala práve týchto stĺpčekárov. Akože v tom, že naozaj ja som
to teda vydržala robiť len veľmi chvíľku. Ja som ako študovala žurnalistiku na strednej a práve potom som ako chvíľku v tom skúšala robiť. A ja veľmi obdivujem tých ľudí a myslím si, že aj takéto stĺpčeky, ktoré sú ako silne založené na nejaké ako presne morálke a sú často možno aj humorné a podobne. Vlastne ako, ja si myslím, že to je pre nich spôsob terapie. Že strašne silno vnímam práve ten rozdiel medzi nejakým ako rozsiahlým komentárom, ktorý naozaj presne má tie dáta a medzi presne takými nejakými ako kratšími textami, ktoré ako často už majú vlastne v nadpise presne to, čo chcú povedať, že naozaj ako a teraz sa idem rozhorčiť na 6 normostrán. A zase vnímam to tak, že presne, že a čo robíme my? Hej, akože ja vidím seba na tom pive večer a proste ako a naozaj, a toto je to, čo robím. No tak oni to jednoducho ako občas spravia do médií a zároveň si myslím, že aj pre čitateľov to vie byť niekedy len také, že fú, dobre, hej, že nie som jediný, ktorý možno ako má nejakú morálnu paniku v sebe z toho, čo sa deje. Je někdo na Slovensku, kdo si myslíte, že přispívá naopak k uhlazování té situace, k uklidnění té polarizace a vyhrocenosti celé té diskuze? Protože zatím jsme se shodli na tom, mimo bubliny, že k tomu všichni jako přispíváme vlastně do nějaké míry. Tak jestli vůbec je někdo, kdo máte, jako byste chtěli takhle vyzvihnout a říct, tohle je ta cesta. Ja si myslím, že do nejakej miery sa to darilo Zuzane Čaputovej. Ale to vlastne to videl Robert Fico, to videl ten smer. Ja. A systematicky vlastne ako tými útokmi proste ako budova, jej to zničil. Si myslím, že ako, to bolo vidno proste na tom, keď ako klesla dôveryhodnosť o 20%. Prostě do toho bláta stáhnul s sebou. Je to tak? Áno, no on už v tom blate bola, on ju akože nestiahol ju úplne akože so sebou do toho blata, ja by som skôr povedala, že ako tých nejakých svojich voličov ešte potiahol ďalej do blata a ďalej vlastne od toho nejakého ako a to nám chýba všetkým. To určite nechýba len ľuďom, ktorí čítajú dezinfoweby a to je tak schopnosť počúvať s porozumením. Nie len čítať, aj počúvať s porozumením. A aktívne. A to je vlastne to, že keď ako naozaj sa na námestiach proste kričí, že prezidentka je toto, tak vlastne ako naozaj tí ľudia potom už naozaj nemajú dôvod, aj keď možno predtým boli ochotní ju počúvať, možno s ňou úplne nesúhlasili, ale boli ochotní si to vypočuť a možno nejakú argumentáciu a tak vlastne ako presne takýmito prejavmi potom dopracoval sa vlastne aj ten Robert Fico k tomu, aby tí jeho voliči strátili tú ochotu počúvať. Naslúchať, jasne. Ja neviem, ja som ako skeptický voči ako keby tomu obrazu Zuzany Čaputovej v tom zmysle, že ja si myslím, že taká tá slušnosť a tá pokora a tá citlivosť vnímania, ktorú ona prezentovala a na základe ktorej aj bola zvolená, treba povedať, tak si myslím, že sa v istom momente stala vyslovene ako keby tým polarizujúcim prvkom, ako keby, ale nemám to nejako odsledované popravde, takže ja to vnímam čisto tak, že Robert Fico pochopil, že toto je populárna osoba a nejakým spôsobom, ak sa chcete vytiahnuť z dna úplného, kde on vtedy bol, ako keby, tak si povedal, že jednoducho mne sa neoplatí tu útočiť na nejaké treťotriedne figurky, ja musím byť ten, ktorý povedie kritiku na tú najobľúbenejšiu osobu a to si myslím, že je jediná cesta sa vytiahnuť hore. A preto vlastne si myslím iba, že podľa mňa takto ona pôsobila opäť iba do tej bubliny, ako keby, že v podstate, hoci mala iný zámer, ona podľa mňa mala objektívne zámer ako keby upokojovať situáciu, tak si myslím, že tá politická konfrontácia jej to v podstate neumožnila a výsledok bol ten, že jednoducho v podstate jej slová nerezonovali v tom druhom spektre nejako, si myslím. Takže, ale to je ako keby, usudzujem na základe iba toho, že oni si ju zvolili ako cieľ číslo 1 v podstate v istom momente a išli tvrdo potom a nejako im to zafungovalo. Na základe toho iba usudzujem, že nie veľmi ako keby mala presah vlastne mimo tej bubliny. A inak neviem v podstate o nikom takom, kto by ako keby verejne z nejakej neutrálnej pozície sa snažil niečo takéto robiť. Zaregistroval som, ale to je v rámci akože bubliny opäť po atentáte,
snahy vlastne niektorých veľmi kritických ľudí voči vláde Roberta Fica alebo celkovo jeho osobe, snahu o akési ako keby ukludnenie situácie, o vyzdvihnutie niektorých pozitívnych črt vlastne aj v prípade toho druhého tábora a tak ďalej, snahu o počúvanie, pochopenie. A tí boli naopak obviňovaní potom ako keby, že ako čomu dávate zadarmo body, hej, tomu Ficovi, hej, potom, takže sa to proste neujalo a preto súhlasím aj s tým, že v tomto zmysle nejaký zlom ako keby nevidím v podstate v tej politike, že by sa... Na druhej strane si nie som úplne istý, že či tá polarizácia, dokiaľ je v politickej rovine, ako keby, že by bola zlá, ako keby, hej, v podstate, že samozrejme ako ten atentát to je proste strašná vec, ale akože politická konfrontácia v totálnej polarizácii si myslím, že je ako konštruktívna vec a treba povedať, že ona umožňuje v súčasnosti aj progresívnemu Slovensku vlastne zbierať body. Keď vláda robí nepopulárne opatrenia, keď vláda robí vlastne veci proti svojim vlastným voličom, deštruujú povedzme lokálne inštitúcie, hej, tak si myslím, že toto je moment, kedy tá polarizácia môže pomôcť opozícii. Ako keby, hej, ale hovorím, ako nesmie to zájsť mimo toho politického ringu, samozrejme. S tým ako veľmi súhlasím, lebo často sa práve o tej polarizácii hovorí ako o nejakom ako strašnom strašiakovi a vlastne ako často mám pocit, ako by to bola nejaká novinka. Vlastne ako, že to je ako nutnou súčasťou naozaj akože tej straníckej politiky jednoducho ako inak chcete získavať hlasy ako voličov, než tým, aby ste sa vlastne vymedzovali voči tým ostatným, ale presne súhlasím s tým, že ako náhle to je vlastne ako prekročí tú rovinu, že už je to niečo, čo naozaj ako či už zasahuje proste ako do rodín, ale zasahuje to presne, ale aj tá kultúrne inštitúcie, zase sme naspäť pri tom, že aj toto je nejaký ako symptóm toho, pretože keby to zostalo len na tej politickej úrovni, tak vlastne ako nemám dôvod ničiť Národné múzeum a Národnú galériu. Čiže to, že vlastne naozaj ten konflikt ako presahuje ďalej a zároveň to, do akých extrémov sa dostáva. To je podľa mňa ako, je strašne ťažké byť autentický tým stredovým človekom, ktorý sa snaží o ten zmier. V momente ako na jednej strane sú proste ako tam vlastne sú aj, áno, sú odsúdení. Na jednej strane sú fašisti. Akože nevyhraniť sa voči niekomu takému, to už je vlastne prejav nejakého názoru. Ako v nejakých situáciách je jednoducho extrémne ťažké zostať tým stredovým človekom, tým človekom, ktorý sa snaží o ten zmier. To vidím aj na sebe. Ako ja som schopná ako komunikovať o tomto prakticky s kýmkoľvek. Ale presne mám nejaké témy, pri ktorých ako sa musím vyhradiť, pretože proste ako ľudské práva proste queer ľudí na Slovensku ako nie sú sranda, jednoducho nie je to niečo, kde ja viem zostať neutrálna, viete čo, tak nebudú mať tie práva, hej, aby sme mali kľud. Čiže on akože každý ten človek má naozaj nejaké principiálne veci a tým pádom zostať proste naozaj nejakým ultimátnym zmieriteľom, zmierovateľom možno ako je vlastne nerealistické. Rozumiem. Já ten výlet zase vrátím teďka úplně na konci domu a zeptám se, jestli vidíte paralely s českou situací, nebo tady u nás. A možná i to, co bychom si měli jako česká občanská společnost brát z toho slovenského vývoje, jaké měly být ty lekce pro nás. Ja využijem vlastne hneď tú situáciu, teda, na ktorú si zapýtal na začiatku, v podstate toho 30. septembra. Veľká časť ľudí povedala, že sa verejne známi, že sa sťahujú do Česka. Napríklad, áno. Boli ľudia, ktorí ako mali vyjadrenia typu, že Česko je 200 rokov pred nami, hej, proste a takéto veci. A taký ako keby intelektuálny defetizmus nejaký, ktorý mne osobne nevyhovuje úplne. A teda budete mať voľby a teda vyzerá to podľa prieskumov všelijako. Netrúfam si to hodnotiť, nesledujem až tak dobre tú českú situáciu. Ale teda jedna vec je, že tá česká spoločnosť ako keby si myslím, že je možno úplne podobne polarizovaná ako slovenská. A
A myslím si, že vlastne takéto vnímanie seba ako nejako výnimočne v zlom postavení voči nášmu, povedzme, západnému susedovi a v prípade Česka takisto asi voči západnému susedovi alebo nejakej inej krajine, si myslím, že je absolútne kontraproduktívne. Že to nemá zmysel nejaký a v podstate jednoducho takáto situácia sa môže stať kdekoľvek. Môže sa stať v Spojených štátoch, môže sa stať vo Veľkej Británii, môže to byť kdekoľvek, v Nemecku. Hej? Čiže v podstate ako politika je svojím spôsobom vždy globálna a lokálna zároveň a tie lokálne konflikty proste vlastne vás nútia ako keby bojovať na tej lokálnej úrovni nejako, a nemá zmysel v podstate odtiaľ utekať z tohto hľadiska. Ako má zmysel podľa mňa kvôli osobným veciam, má zmysel utekať samozrejme a tak ďalej, ale nie preto, že by nejaká politika bola neviem, proste zaostala, alebo ako sa u nás zvykne hovoriť sedliacká alebo postsedliacká a tak ďalej. Takže svojím spôsobom akože aj tí ľudia, ktorí nevolia, sú takisto politizovaní alebo politizovateľní a dá sa aj s nimi pracovať. A myslím si, že to je podľa mňa výzva pre českú spoločnosť v súčasnosti neudržovať tie isté typy politických konfliktov, ale ako snažiť sa proste reagovať na tú situáciu nejako a pozrieť sa na ten úspech tej druhej strany, dajme tomu. Asi sa tomu už nedá vyhnúť. Takže jednoducho ako politicky, profesionálne pôsobiť v rámci toho lokálneho priestoru. Ďakujem. Barbara. To je aj to, čo vlastne ako vnímam ja, že je to často tá nálada v Čechách, ako ju ja vnímam vlastne minimálne presne v tej mojej nejakej ako pražskej študentskej bubline, je vlastne ako často taký strašne defetistický. Že je to vlastne ako, že a teraz budeme ako Slovensko. A teraz proste ako, a teraz budú voľby a teraz to bude ako všetko zrazu zlé. A to mi príde, že to je presne to je presne súčasťou toho problému. Že naozaj jednak proste nie. Akože vy máte nejaké inštitúcie a vy máte proste ako silnejšie vybudovaný ten štát a tak ďalej. Ale o to ani tak nejde. Ako ide vlastne o to nevzdávať sa vopred. Nerobiť z toho vlastne ako koniec sveta. A naozaj si skúsiť ako sadnúť. Skúsiť sa nad tým zamyslieť. Skúsiť sa porozprávať s ľuďmi, ktorí si možno nemyslia to isté. Debatovať. To je to, čo najviac pomáha proti takýmto veciam. Pretože ako potom sa sťažujeme na polarizáciu. Ale vlastne ako presne takéto a teraz vyhrá druhá strana a je všetkému koniec. Aj zo strany tých ako voličov súčasnej vlády je presne to, čo tú polarizáciu ako posilňuje. Čiže možno akože uvedomiť si to vždy, keď ako idem vlastne sa opustiť a teda akože všetci sa občas opúšťame a vlastne je to zdravé, ale vlastne ako uvedomiť si možno to, že či práve ako ja nepridávam do toho, v akom stave tá spoločnosť je. To je možno taká jedna vec. Nevzdávať sa vopred a debatovať. Ale zároveň možno taká tá vec, ktorú ako vnímam, že tiež veľmi ovplyvňuje to Slovensko a nemyslím si, že je úplne nerealistické, aby sa to stalo tu. A to je ten odliv mladých. To je to, o čom som vlastne aj ja bola čiť. A ja som jedna z nich. Hej, ako, ty si toto presne tak ako hovoril, že vlastne ako ty čo, no ja som odišla. Hej, a myslím si, že je dobré mať na pamäti to, že tí mladí tú možnosť majú. Majú to aj si starší, ale tí mladí možno majú menej tie korene v tom štáte. Dnes už jednoducho to nie je o tom, že mám vzťah proste k poliam a k pôde, ale je to naozaj o tom, že sa chcem cítiť s tou spoločnosťou. Chcem sa cítiť, byť jej súčasťou. A to je dôvod, prečo som odišla vlastne aj ja, prečo vidím, že odchádzajú aj ďalší, keď sa s nimi rozprávam. Že jednoducho ako keď sa človek, lebo to nie je o tom, že Robert Fico proste ničí štát. Je to o tom, že tí ľudia si ho zvolili. To vedomie tej demokracie to vlastne niekedy v tomto prípade vie zhoršiť práve v tom, že to nie je niekto, kto prišiel a násilne ovládol štát. Je to niekto, koho sme si zvolili. A mladí, často práve tí mladí, ktorí majú tú možnosť, ktorí proste ako vyrastali na sieťach,
ktorí vlastne vedia, že ten svet je väčší a vedia, že práve možno podmienky na štúdium, podmienky na prácu vedia mať niekde lepšie, tak sa jednoducho zbalia a odídu. Pokiaľ sa necítia byť súčasťou tej spoločnosti, pokiaľ necítia, že môže niečo zmeniť. A ja si myslím, že to je úplne legitímne. Tako bola by som pokrytecká, by som to neukázala za legitímne, ale vlastne ako to je možno takéto varovanie, keď akože tiež v poslednej dobe ako dostávam otázky, že akože čo je to, čo si z toho dá zobrať, tak to je podľa mňa ako chráňte si to školstvo. Chráňte si to vysoké školstvo, to je to, čo sa teraz ako posledné roky deje a to je to hrozné podfinancovanie, to je vlastne ako tá devalvácia celého toho humanitných vied a podobne. A to, k čomu to vedie, je naozaj to, že proste tí ľudia, ktorí o to majú záujem, a to sú práve často naozaj na tých humanitnovedných oboroch sú presne tí ľudia, ktorí sú potom najviac občiansky aktívni. A tí ľudia to tiež, nejaké percento z nich to tiež zvládne len do nejakého bodu. A chrániť si ich, poskytovať vlastne ako tú kvalitu a zároveň mať pocit, že sú vypočutí, že to nie je len, že nie sú nejakým objektom, s ktorým proste ako politika manipuluje, ale že sú nejakým subjektom, ktorý má nejakú silu, ktorý má názor, ktorý je ich, aj keď sú mladí, je to ich názor a chcú byť súčasťou tej debaty, nechcú byť proste len niekde a teraz sa o vás budeme baviť a vás dáme proste do vitrinky. Takže možno tak ako odo mňa práve ako to školstvo je to, čo vlastne vnímam, že v súčasnosti aj tá debata vlastne o tom je. A to ako vlastne ako paradoxná tá debata celá vlastne ako v súčasnosti je, ako vlastne sa naozaj vyhýba v skutočnosti tým problémom a riešeniu tých problémov, ale zase sa presne aj to školstvo stalo nejakým objektom, o ktorom ja si budem hovoriť, čo ja chcem vlastne. Tak já vám oběma moc děkuju za váš čas, za ten vhled do slovenské situace a inspiraci pro to, co můžeme jako česká občanská společnost dělat. Ďakujem za pozvání. Ďakujem. Přeju vám šťastnou cestu domů a s vámi si těším na viděnou u další epizody podcastu Demoskrat.